Čaute tam, všetci na internetoch a Facebookoch. My cestujeme do Levíc, o 4:00 máme debatu dnes v Leviciach, o 7:00 v Zlatých Moravciach. Tak ak máte cestu, zastavte sa, budeme veľmi radi. A tu za mnou je, keď vidíte, krásny hron, predo mnou tlmače a cez tlmače teda ideme do Levíc. Takže radi vás uvidím na debate, keď náhodou nebudete mať čas, tak dobehnite. Alebo dobehnite na internety a pozerajte online. Včera som to trošku prehnal, dnes to neviem rozchodiť, lebo sme v Bystrici potiahli skoro bez 2 či 3 minút až 3 hodiny a už to bol trošičku záhul. A dneska sme o 7:45 mali stretnutie v Blave, tak to je trošku blbé, keď dojdete domov o 3 a potom o 7:45 už máte byť niekde inde. A dnes to rozchodím a vidíme sa, takže teším sa na vás, ak máte cestu, dobehnite do Levíc ešte raz na 4:00 alebo na 7:00 do Zlatých Moraviec. Takže ešte pokochajte sa hronom, ja vám teda teraz chvíľku nebudem zacláňať, ale učím sa s vami. Čaute.